Tak priatelia, vo svojom živote som už videl a počul všeličo, ale to, čo som videl v dokumentárnom filme na facebookovom kanále Davida Bajla, tak to je Sodom a Gomora. David s Markétou sa rozhodli ísť do Tanzánie, navštíviť tie miesta, kde Jakub Jáhl prevádzal zverstva s deťmi počas humanitárneho projektu Česko-Slovensko-Afrika. Ťažko sa mi o tom aj hovorí. Čo ma teraz jediné napadá? Dokedy bude táto persona, ktorá je aj v niektorých médiách prezentovaná ako odborník na sekty, strpčovať život nevinným ľuďom? Dokedy? Dokedy sa nestane niečo ešte horšie na Slovensku a v Čechách? Čo môže byť horšie ako narušená detská psychika, keď dieťa ide za tým, ktorému verí, že mu pomôže, a on urobí to, čo ani nedokážem povedať.